Je skoré ráno. Vlhkosť sa drží pri zemi. Vaša záhrada vyzerá dokonale, ale to je lož. Priblížte sa, pozrite sa poriadne. Vidíte tu spúšť, tie diery, ten slis? Toto je výsledok najväčšej chyby, ktorú robíte každý rok. Znova a znova. Myslíte si, že ich chytáte? Kladete pasce, míňate peniaze a čas. Pivné pasce. Aký skvelý nápad, však? Mýlite sa. Je to tá najhoršia vec, čo môžete urobiť. Pivoslimáky neláka len z vášho záhona. Vonia na desiatky metrov. Vytvorili ste krčmu pre všetky slimáky z okolia. Pozvali ste ich na hostinu. Na vašu úrodu. A čo škrupiny z vajec? Rozprávka pre naivných. Myslíte, že kúsok vápnika zastaví tvora, ktorého nezastaví ani žiletka? Je to mýtus. Placebo pre vašu bezmocnosť. Slimák sa len zasmeje a pokračuje ďalej. Potom prichádza zúfalstvo. Sol. Áno, zabije slimáka. Pomaly a kruto. Ale zabíjate aj niečo iné. Svoju pôdu. Meníte úrodnú zem na mŕtvu púšť. Na roky. A nakoniec chémia. Modré granule. Jed, ktorý rozsypete okolo jedla, ktoré chcete dať svojej rodine. Premýšľajte o tom. Tieto jedy neubližujú len slimákom. Zabíjajú vtáky, ježkov, dážďovky. Zabíjajú život vo vašej záhrade. Všetko pre pár listov šalátu. Prestaňte s týmto šialenstvom. Musíte pochopiť nepriateľa, nie ho len slepo ničiť. Slimák je jednoduchý tvor. Miluje vlhkosť, tmu a mladé, krehké listy. To je jeho svet. Jeho telo je zväčša voda. Potrebuje slis, aby sa hýbal a chránil. Bez vlhkosti je stratený. Jeho zbraňou sú tisíce drobných zubov na jazyku, tzv. Radule. Funguje ako rašpla. Zoškrabáva vaše rastliny kúsok po kúsku. Každú noc pochoduje táto tichá armáda a požiera vašu prácu. List po liste. Rastlinu po rastline. Ale existuje riešenie. Staré, jednoduché a takmer zabudnuté. Naši predkovia nepoužívali jedy. Boli múdrejší. Používali prírodu proti prírode. A ich zbraňou bola táto rastlina. Horčica biela. Nie tá na váš tanier. Teda, nielen tá. Toto je váš živý plod proti slimákom. Prečo ju slimáky nenávidia? Obsahuje látky zvané glukozinoláty. Keď slimák ochutná list, tieto látky sa premenia na pálivé, štiplavé zlúčeniny. Pre neho je to jed. Okrem toho, jej jemné chlpky na listoch a stonkách sú pre sliské telo slimáka nepríjemné. Je to pre neho ako chôdza po skle. Ako na to? Je to smiešne jednoduché. Zabudnite na zložité postupy. Vezmite si motiku alebo len palicu. Okolo celého záhona, ktorý chcete chrániť, urobte plytku rihu. Asi 2 cm hlbokú. Nie je potrebná žiadna veda. Len jednoduchá, 10 cm široká bariéra okolo vašich pokladov. Teraz vezmite semená horčice. Nesejte ich riedko. Buďte štedrí. Potrebujete hustý, nepreniknutelný porast. Nasypte ich tak, aby vytvorili súvislý koberec. To je kľúčové. Hustota je vaša sila. Zľahka ich zahrabte. Len aby boli v kontakte s vlhkou pôdou. Netlačte. A nakoniec voda. Dajte im piť. Výdatne. Aktivujete tým ich rast. Horčica je rýchla. Za 3-4 dní uvidíte prvé klíčky. Za 2 týždne budete mať 10 cm vysoký zelený múr. A to je všetko. Vaša pevnosť je postavená. Slimáky sa k vašej zelenine nedostanú. Uvidíte ich. Budú sa plaziť až k okraju. Zastavia sa a otočia sa. Túto bariéru môžete obnovovať počas celej sezóny. Keď horčica začne kvitnúť, jednoducho ju vytrhajte, nechajte na mieste ako mulč a zasejte novú. Táto metóda nielen chráni. Horčica je zelené hnojenie. Keď ju zapracujete do pôdy, obohatí ju o živiny a zlepší jej štruktúru. Pomáhate dvakrát. Zabudnite na chémiu. Zabudnite na pasce. Zabudnite na mýty. Dôverujte múdrosti, ktorá sa odovzdávala po generácie. Dôverujte sile prírody. Teraz sa môžete pozerať na svoju záhradu s hrdosťou. Bez dier, bez slizu, bez strachu. Vaša úroda je v bezpečí. Vďaka jednej malej rastline. Vďaka starej, overenej pravde. Chcete viac takýchto rád? Rád, ktoré fungujú? Ktoré rešpektujú pôdu a vašu prácu? Odoberajte náš kanál pre skutočnú úrodu.